a trošku si náviť aj tie vlastné baterky. Presne tak, a ak teda budete potrebovať dobiť aj svoje brúškové baterky, tak občerstviť sa môžete v stánkoch, kde si kúpite napríklad podpecníky, alebo burgery, alebo bao, alebo langoše, alebo fajnové bowly. Osviežia vás taktiež nápoje, ako napríklad sajdre, alebo pre nejakých takých 18 plus ľudí aj pivo, alebo limonádky a nebude chýbať ani kávička. Ahoj Sonička. Áno, Areko zdraví svoju fanúšičku Soniu. Inak napadlo ma, Areko, keby sme my boli jedlo, čo by sme asi boli? Myslíš, že by som bol nejaký podpecník, ale skôr nejaká taká svieža limonáda? No tak ja už som jedlo samo o sebe, mäsko a rejža. Áno. No tak ty by si bol nejaká šťavnatá príloha. Asi. Šťavnatá príloha? Nejaká čalamáda. Čalamáda, no ja si myslím, že som taký hlavný chod. Ale tiež jednoducho nedáš pokoj. Ale dobre, tak môžeme len tak, že sajdka. Aj sajdka je dobrá. No sajdka niekedy vie zvýrazniť to hlavné jedlo. Aj keď neviem teraz, kto tu to hlavné jedlo v skutočnosti je, no ale nebudeme sa tu prekárať. Máš pravdu, lebo naozaj, ja si myslím, že aj ty a ja sme taký naozaj ste dezert. Áno, v podstate Ty rýžový puding a ja záchierka so šlhačkou. Just joshing. Dobre, no a my budeme pokračovať v Ja som na Kavos a vydáte na Pride 2025.